Pred niekoľkými dňami slovenské médiá vrátane denníka SME zverejnili video, na ktorom terchovský podnikateľ Jozef Chovanec je zadržaný na belgickom letisku s tým, že taká skupina policajtov na ňom kľačí a snaží sa ho nejako spacifikovať a jedna z tých policajtiek potom sa aj postaví a napodobní Hitlera hajúceho s jeho takými fúzikmi. A to vyvolalo teda veľký ohlas aj v Belgicku, aj na Slovensku. Kedy sa to stalo, celá tá udalosť? Stalo sa to vo februári 2018, čiže už pomerne dávno. A o to väčší je to škandál, pretože ani belgická verejnosť dlho nevedela, že vôbec niečomu takému to došlo. A na to, aká je to vážna vec, tak to vyšetrovanie trvá veľmi dlho. Až teraz vlastne si tie belgické úrady uvedomili, že im stojí takáto veľká kauza. A teda vyvolalo to veľký ohlas. Čo vieme, Roman, o tom zásahu? Prečo vôbec tá belgická polícia zasahovala proti tomu pánovi Chovancovi? On sa vlastne v ten deň správal veľmi zvláštne. Podľa miestnych médií sa snažil nastúpiť do lietadla bez letenky. Keď si sadol a letuška ho vyzval, aby teda sa postavil, tak ju nejako fyzicky napadol, odsotil. Následne pilot lietadla povedal, že nezlietne s takýmto človekom na palube. Potom ho tá polícia vyviedla. Dokonca medzi Terchovčanmi aj kolovalo istý čas video z toho, ako nejaký turista alebo nejaký pasažier vlastne si natočil toho pána, ako ho tam tá belgická polícia zatýka a snaží sa ho niekde odviesť. No a potom vlastne, keď bol v tej zadržiavacej miestnosti a chceli mu asi nasadiť puta alebo nejakého spacifikovať, tak on si začal búchať hlavu o stenu a zjavne sa správal nepríčetne. A následne vlastne po tom zásahu dostal infarkt a umrel. A infarkt je vlastne v pitevnej správe uvedený aj ako príčina smrti. Tam na tom videu je vidno, že niekto mu klačí na hrudníku. To klačenie trvalo teda 16 minút. Čo vieme teda povedať o tom, o tej smrti pána Chovanca? Príčina smrti je infarkt, ale otázka, že ako k nej došlo, lebo oni mu, myslím, že nejakých 16 minút na ňom kľačali s tým, že on nemohol dýchať, čo k tomu infarktu mohol potom následne viesť. A je otázka, prečo sa takto správali. Takisto je tam aj jej otázka, že do akej miery za to môže to búchať o hlavu, on im tam krvácal. Čiže celé to bolo také veľmi náročné pre organizmus, ak mal povedzme nejaký problém so srdcom alebo niečo podobné, tak to k tomu mohlo viesť. Ľudia v komentároch pod článkom, ktorý sme na tú tému publikovali včera, sa pýtajú, či nebol ten pán Chovanec opitý. Vieme niečo k tomuto povedať? Áno, asi veľa ľuďom napadne, že keď sa človek správa nepričetne, nereaguje na vízy polície a tak ďalej, tak či nie je pod vplyvom alkoholu, drog alebo niečo podobné. Ale v tomto prípade pitva ukázala, že on v sebe nemal nejaké takéto toxické látky. Pravdepodobne išlo o nejakú formu skratu alebo afektu. Odborne myslím, že sa to volá, že akutná psychóza, takže niečo v tomto zmysle. Ty si dneska sa na túto tému rozprávala aj so psychiatričkou. Ako vlastne psychiatri vysvetľujú takéto afektívne správanie, ako k nemu môže dôjsť? Áno, ja som o tom hovoril s pani Pálovou. Ona mi aj povedala niekoľko odborných termínov, ktoré opisujú teda tú situáciu. V podstate ide o to, že keď to tak veľmi nahrubo poviem, tak sa to môže stať komukoľvek z nás, ak sú naplnené isté okolnosti. V podstate ide o to, že keď si dlho vystavená nejakému stresu alebo niečo ti nevíde a hromadí sa v tebe nejaká frustrácia, tak potom aj veľmi nejaký malý incident môže v človeku spustiť takýto veľmi silný agresívny afekt. A v takom prípade ten človek má zúžené vnímanie. Je síce fyzicky schopný sa nejako pohybovať, reagovať a tak ďalej, že vieš nastúpiť do lietadla, ale zároveň si ten človek neuvedomuje, čo sa okolo neho deje, že ten policajt na ňo kričí, aby si ľahol na zem, povedzme, tak ten človek si to neuvedomuje, že takéto niečo sa deje a nereaguje proste na to okolie tak, ako by mal. Čiže má. Niekde som sa aj dočítal, že môžeš mať aj také nejaké tie halucinoidné stavy a podobne, že
nie je ten človek úplne pri tom správnom vedomí. Pán Chovanec mal aj napadnúť letušku, mal byť agresívny pri tom, ako nastupoval do lietadla. V prípade, že teda bol v afekte, tak je on zodpovedný za takéto správanie, človek, ktorý je v afekte? To musí posúdiť znalec, do akej miery je ten človek schopný rozoznať svoje konanie. Ale ak znalec potvrdí, že tam došlo k nejakej akutnej psychóze, tak a ten človek mal znížené vnímanie reality, tak môže povedať, že nebol v tom čase spôsob, akože nejak schopný si uvedomovať následky svojich činov. A slovenské súdy by napríklad v takom prípade mu nedali trest, ale poslali by ho pravdepodobne sa liečiť nejakou ústavnou formou. Naposledný podobný prípad na Slovensku sa stal s podpaľačom v Petržalke, keď ten súd povedal po prečítaní znaleckého posudku, že ten človek tým, že bol pod vplyvom drog, si neuvedomal, čo robí, keď podpaluje auta v Petržalke, a zastavilo sa trestné stíhanie, lebo nebol teda nejak spôsobilý, respektíve príčetný v tom čase, keď páchal ten skutok. Roman, zásadná otázka tam teda zrejme je, či ten zásah bol adekvátny. Či to, čo oni vlastne urobili, či naozaj museli zájsť až tam, kam zašli, a či teda tá polícia nie je trénovaná na to, aby vedela spacifikovať človeka, ale zároveň, aby mu nespôsobila vážne zranenia, prípadne, aby ten človek až nezomrel. No, tá otázka sa už riešila pri Floydovi z USA, keď ten sa vlastne udusil potom, ako mu policajt kľačal na kolenom na krku. A riešila sa aj na Slovensku, lebo aj my máme takéto prípady, keď policajt pri zásahu udusil človeka. Ono je to tak, že tá technika toho, keď ti policajt kľačí na krku, je veľmi účinná v tom zmysle, že aj jeden sám policajt dokáže na zemi spacifikovať hoď aj silného chlapa, ktorý by sa za normálnej okolnosti vedel dobre brániť, a môže on takto na ňom kľačať, kým si neprivolá pomoc, nenasadia mu puta a neodvezujú ho do cely. A druhá vec je ale to, že ty to musíš robiť správne, lebo ak to tí policajti nerobia správne, tak môžu aj ho udusiť. A je otázka, či belgickí policajti sú trénovaní na to, aby tú techniku robili správne, či to už naozaj aj sami neprehnal, lebo oni sa tam správali veľmi neprofesionálne, oni si z toho robili srandu, dávali tam rôzne gestá. Ako som hovoril, tá jedna teda tá policajtka tam aj zahajlovala, lebo vraj jej vysvetlenie bolo, že ona počula, ako on ich obviňuje z toho, že sú to fašisti, a tak si z toho ironicky urobila srandu, že tam zahajlovala. No, akože šialené veci sa diali v tej miestnosti. No a neviem odpovedať na otázku, že či by sa tá technika mala robiť alebo nie. A to by si mali vyhodnotiť tí odborníci z danej oblasti. Ale faktom je, že vo viacerých krajinách sa rieši, že či je toto vhodný spôsob, ako zadržať človeka. Ty si spomínal reakciu tej policajtky. Stretol si sa aj s reakciami tých samotných policajtov? Ako oni zdôvodňovali to svoje konanie? Tie ich reakcie zatiaľ nie sú zverejnené. Tam v tom Belgicku to teraz prebieha tak, že oveľa viac sa zintenzívnilo to vyšetrovanie. Daná policajtka bola dočasne prepustená, odstúpila dvojka polície a takisto policajný riaditeľ tých letiskových policajtov. A oni teda vyšetrujú, že čo sa tam stalo, a vyšetrujú práve presne to, že do akej miery tí policajti pochybili. Lebo jedna vec je, že si z toho celého robili srandu, za čo by určite mali dostať nejaký postih. Druhá vec je, že či ten ich zásah bol adekvátny, či si vedeli vyhodnotiť to kľačanie na tom človeku. Presne aj to, čo sme riešili s tým infarktom, do akej miery ten infarkt bol spôsobený tým zásahom, a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko by mali si oni vyriešiť a prezistiť. Hanba je, že to neurobili za tých 2,5 roka odtedy, čo sa dostalo. Existuje aj nejaké video, ktoré by malo zvuk, že by sme vedeli, čo sa tam hovorí alebo čo oni komentujú? Ja som na také video nenarazil. Pravdepodobne išlo o bezpečnostnú kameru, ktorá bola v hornom rohu tej zadržiavacej miestnosti, bola bez mikrofónu, takže neviem úplne presne, čo sa tam dialo. Včera sa tej téme venoval kolega Matúš Krčmarík zo zahraničnej reakcie, dneska to riešiš ty. Riešia túto tému aj belgické médiá? Je to téma aj v Belgicku?
No nielen v Belgicku, je to veľký škandál a pre Belgicko je to veľký škandál, rieši sa to nielen tam a u nás, ale rieši sa to aj vo svetových médiách, že belgická polícia, od ktorej by si teda očakávala, že to bude prvotriedna špičkoví ľudia, tak sa takto pri zadržiavaní správajú, čiže oni teda musia teraz, je to pre nich veľmi nepríjemné, musia to vysvetľovať. Slovenská strana už im tam poslala teda diplomatickú notu, nech vyvíja sa aký taký, alebo akýsi nejaký ten mediálny a verejný tlak, aj diplomatický tlak na to, aby to čo najskôr vyšetrilo, lebo ako hovorím, už teraz je pre nich hanba, že za 2,5 roka to nedokázali vyriešiť a teraz vlastne sa očakáva, že to čo najskôr uzavrú a že tých vinníkov a tých páchateľov potrestajú.